Dobre, takže čaute ľudia. Je to môj druhý kanál. Hlavný kanál sa volá Gabineho 10. Takže prosím tých odobrateľov, čo ma odberajú na hlavnom kanále, na ktorom už nebudem bohužiaľ točiť, aby mi dali späť odbor na tento. A dneska hráme budeme pušovať dneska, ako by sme mohli. Pozerám takto. A pušoval by som. Pôjdeme broka, pušovať do bravú. Takže, ideme na to. Máme, vyzerá to, že botom, čo dúfam, že vyhráme. Tak. Yes. Nie, oni to nedali. To si robí srandu. Surč, poď, nevadí, ale no. Lovs. A ideme. Není to gól? A je to gól. No, keby nedala, to ja odpadnem. Poď. Yes. Ľahké. Gól, vyhra. XS. 3 góly. No, 3 star drop. Rare, to no. To ešte ideme ďalej. No, máme tu krovku majú, spajka majú. Jobs. No, vyzerá to tak pomaly. No, yes. Yes. Pekne. Áno, El Primo tam dovezie loptu a dáva gól. Nie, nemám ešte ultimu. Oni už môžu dať góla. Jezel Edgar. Hej. Poď El Primo pekne. Yes, vyhra. Kto by chcel náhodou byť so mnou friend, hej? Kto by sa mi chcel pridať, to je môj ID, môžete si ho dať, ja toho príjmem, i toho príjmem. Hej, kľudne si mi môžete pridať, ja si sa s vami rád zahrám niekedy. 36 friendov, takže by som bol rád, keby sa mi to navýšilo a my ideme zatiaľ pušovať. Takže ideme na to. Máme silnejší sú, no ale akože môžeme ich dať. Poď. Ani jedného som netrafil, a teraz som cítil, že mi to... Takto. Áno, loptu odkopnem. Ja som... Juj, áno. Je tu gól! Tak toto...
bohužiaľ. Joj, to som zabudol. Nie, to si robí srandu, že dávaj. Áno, trafil som. Trafil som tam niekoho. Pekne. Spajkič je tu. Áno. No, poď. Nevadí, ale škoda. Ajajaj. More, poďme na to. Ajajaj, nie. Prečo všetko bolo len na mňa, ja to neznášam. No ako, keď mám ultimu, co sa hrať, nie, aj teraz už mám goda. Prehrávame, škoda. Ale Antrolog, takže späť sa mi to vrátilo. Yes, Stardrop, prosím. Rare, super, druhá rare. Dobre. Prečo by to bolo všetko. Napíšte mi klienta komentáre, koho mám pošlú ďalej. Si pozrite, počkajte. Uvidím. Mám tu taký brawlerov. Ešte nie, je základy, kedy som v bugu, takže nie, bohužiaľ. Takže budem rád, keď mi to napíšete. A zatiaľ čus.